Keď vstúpite do jej izby, tvárte sa vážne, dôstojne. V žiadnom prípade neupozorňujte na to zranenie. Počúvaš ma už tak? Áno. V žiadnom prípade, dobre? Hovorte o počasí, o hociakých hovadinách. Júko, nebudem na to upozorňovať, ale môžem sa pozrieť, lebo ja som ešte nikdy nevidel odseknutý prst na nohe. Ja to chcem vidieť. Si ty normálny? Čo som teraz povedal? V žiadnom prípade nie. To je jej najcitlivejšie miesto. No, dobre. Rozchod, o 3 minúty vyrážame. Čo je? Idete vítať nových občanov? Nie. Ideme za Baranovou, do nemocnice. Na čo sa tam trepete? Po tom, čo sa stalo, by ste mali sklopiť uši a mlčať ako vož pod chrastou. Čo na mňa kričíš? Ja som jej prst neodsekol, to bol hušták. Ale návšteva s plíšakom, to je tvoj nápad, nie? Je. No. No čo? Dobre, ale tak keď je niekto chorý, tak sa patrí ho ísť pozrieť, nie? Ale ty nemôžeš žene odseknúť prst a za to jej dať plíšového maca. Veď rozmýšľaj trošku, nie? Ja som mu hovoril, nech kúpime malú morskú vílu. Tiež nepoužíva nohy. Dobre. Soňa bude nadšená, keď budete normálne pracovať. Rozumieš? Normálne pracovať. A nechajte ju na pokoji. Má to teraz ťažké. A to budeme vyzerať ako úplní ignoranti. To sedí. Ako ignoranti sa správate, odkedy štrajkujete. Pozor, štrajk sme vyhrali. 3 body nám uznala. Prosím, uznal ich preto, že nechcela, aby ste v tom pokračovali. Lebo to by bol koniec tohto oddelenia. Počkaj, ale ty hovoríš, ako keby nás chcel niekto zatvoriť. Veď aj chce. A ja sa čudujem, že to doteraz nespravil. Ale som sa iba pýtal. Ja viem, však on je nervný. Urobíme svojku, pošleme jej ju. Poďte. Počkajte. Na vážno, hej. Vyspej sa. Dobre, teraz text. Čo napíšem? Že držíme prsty. No, ty si... Nie, prsty nepíš. Hej.